Ahojte priatelia, isto ste si všimli, že niekam idem. Dnes je sobota ráno, 22. apríl, dneska máme deň spoločenstva a tak sa poďme pozrieť, že čo nás dneska čaká, celkom som zvedavý. Tak ideme na to. Ja vás chcem teraz len krátko pozbudiť v tejto úžasnej piesni, ktorá je pieseň uctievania. Úplne sa uvoľni a predstav si, že stojíš pred svojím Bohom. Pretože to je pravda. Teraz Boh je tu s nami. Je tu priamo pre tebou. A je tu len pre teba. A ja ťa pozývam, zabudni teraz na každého, kto tu je a pozri sa na svojho Boha. Na svojho milujúceho Boha. A poďme mu teraz vyspievať túto pieseň tak, ako to je. Ty tu stojíš teraz pred ním. Tu nie sme my navzájom, že teraz stojíme pred sebou. My tu stojíme spolu pred ním. Ale on je pred každým jedným z nás, priamo pred tebou. Tak ťa pozývam, poď mu to teraz spievať tak, pozri sa mu do očí. Kľudne zavri oči a pozri sa mu do očí a spievaj to iba jemu. Nemusíš to spievať mne, ani Miškovi, ani nikomu inému. Spievaj to iba svojmu Bohu. Pretože toto je ten krásny moment, ktorý mu patrí. Ja nemám dosť slovo písať, cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Ja nemám dosť slovo písať, cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Ja nemám dosť slovo písať, cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Ja nemám dosť slovo písať, cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Priatelia, toto bol dnešný deň spoločenstva. Najbližší nás čaká v máji, 20. maja, je to sobota. Tešíme sa na vás a prídi. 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 Ideme cikať. Prídi.